Je tu s námi pán Jurko, vítaj Jurko. Ahoj tě, kamaráti. Ahoj. Wow. I'm not you join the game, vítaj Jurko. Medík. Ale celkom rýchlo jsme sa sem dostali. Som písal Aďovi, že za každý rage alebo za každý level by mal poslať donate. Ale povedal, že za každý rage ti mám vytrhnúť chlup z jednej časti tela. Jasné. Nebudeme rozprávať z jakej. Asi viem za jakej. No. Je to nenatvý. Do prčic, ja to normálne, že obskočím to celé. Ale... No, však lebo to je impossible jump proste. Hej. Ja mám ešte furt tie nahrávky z toho, jak sme to hrali, obidve. Strašne veľa miesta mi to zamerá, asi 30 giga. Obidve. A teraz hráme to proste odznova, tak ja neviem, čo mám s nimi robiť. A je mi ľúto to odstraňovať, chápeš? To sú OG, no. OG nahrávky. Veď to. Aha, nice! Nice, musíš to dať teraz. Počkaj. Vieš čo sprav? No. Shiftni, chod na stranu toho bloku. A tam ti potom neplatí ako keby ten med, vieš? Pozri, daj sa proste takto. No, dobre. To sa nedá, ja ti hovorím, to sa nedá. Dá. Pozri. O, shit. Som tam! Je to dám. Konečne. Dobre, úplne. Najhorší level na svet. Chvíľka ticha, ale dal som to pohodka. Toto sú easy jumpy. Keby proste tu není oný fall damage, tak ja už by to všetko prešiel. Lebo tým, že proste dostaneš fall damage, tak ono ti to cancelne ten sprint. Aha, vyhovorky. Pamätáš si v jednotke ten ironový level? Neviem, rozmýšľam teraz. Tam som ti rozprával o tom sne, že som mal 9 odberov viac. Tam boli tiež také dverové obskoky. A úplne škaredý level celý z ironu. Ironových blokov. Takže pamätám si niečo také, ale nepamätám si to do detailov. No, ja si pamätám. Nice, Jurko. Ten skin. To čo, ja som sa normálne šmykl. Ja som sa šmykl normálne z rebríku, ja som sa ho chcel chytiť a sa mi počmykli nohy a som padel. Myslíš, že toto sa dá skočiť? Odtiaľ to, alebo musím ísť na tú hubu? Čo chceš skákať? Nie. Si blázon. Ja som myslel, že z tej huby to pôjde. Čuvaj, počkaj, niečo som chcel. Už som zabudol, že čo. Jaj, že som dal ten level. Čo dal, to som chcel. No jasno. Nie. Fakt som niečo chcel, ale už som zabudol, že čo. Ty si už prepnutý. Nemám chvíľu hovoriť. Díky za odbery, chlapci. Vítajte. Na čo sú tam reálne tie spawny? Neviem. Tak aj tak ťa to zabije. Do prčíc, ale mňa to furt. To sa, akože dá sa to speedrunnúť, ale neoplatí sa to. Ou, tak teraz neviem, jak som prežil. Ou, aha, takže takto, no jasne. Takže takto. Nie! Aha, no tak to som spravil asi to isté, čo ty. Ty čakal, že si to zasunie a ono to bolo vysunuté, že? Áno, áno. Ty už to dal? Nie. To ti napíše v čate, hej. Veď... Ja proste neviem stlačiť space. Pozri, ja som tam stál. Ja mám totálne dopletené ruky už. Ja som tam stál a mňa to posunulo aj tak dole. Výborne, Jurko. Pamätáš si toto? Hej, pamätám. Už som ti tam trochu odhadil stačí. Ja, aha! Ja, no to bolo takto sa mi zdá, nie? Nice. Ale! Pán si pamätá. Nepamätám, to si šiel náhodne. Teraz neviem, či rovno. Ne, dobre, bude to rovno. Juro! Ja som sa neportoval reálne. To fakt? Tak jak to, že ma to len tak random portuje? No asi máš veľké hitboxy. Ja som kapor obrovský, to nevieš. Tak ale už. Však si kapor obrovský, to nevieš. Nie, veď stojím tam pri stene. Schúlený, aby som sa k tebe nedostal. A ty aj tak. Dobre. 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 Dobre, mám to. Nice. Teraz neskočiť dozadu. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Štyri. Bum. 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 OK. Ja tak šiftuješ. Veď tak idem pomaly radšej.
to preskočil. A ja? Nie. Nie. Čo? Nie. No počkaj. Nie. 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 O bože, to si pamätal. Aha, diamant. Zober si jeden, pre šťastie. Nechcem žiadny diamant. No dobré, ak chceš, ja mám dva. Toto je predchodca hry Only Up a týchto ano, srán. Toto je presne to, čo to bol, čím to bolo inšpirované. Jak to dáš zase ty, tak už tomu nebudem veriť. Jak zase ja? No akože ďalší level. Tento level? Ty si... Čo? Ja aj toto viem, čo je. Opa. Aha. Nie, tam je ten obskok proste. Úplne najviac easy obskok. Ale ten zo skla? No. Čo tam je taká malá palička? Čo to prešiftuješ cez to? Nie, reálne to je ťažké. Aj? Mhm. No dobre. Musíš dopadnúť na ten sklo. Tu je teraz preskok, pozor na to. Preskok? Nie. Jurko... Kúrnik, skoro. Počkaj, ty to robíš tiež znova, hej? Okej. Okay. No jasne, že hej. Počkaj, by som ťa... ...švácol. Nedočiahneš. Jaký preskok? Musíš ma chytiť, aha. Aha. Však ja ťa chytím. Nechytíš ma nikdy. Dobre, ja ale skoro som to dal. Ráta sa to, že som to dal. Wow. Teraz ma nechytíš. Wow. Wow. Ešte je hitnú, som sa ťa snažil. Aj som videl. Dobre, dal som ten obskok na prvú. Oh, tam sú tie malé tyčky. Tak si to spadlo. Ja som sa normálne šmykol z toho. Ja mám tak spotené dlane už. To, až není pekne, sa musím vytretiť do seba. Budeš mať chudé dlane aspoň. Jasné. To bude. U teba to tak funguje? Asi nie, ale... Máš nejaké posilovanie na dlane? Jak môžem nabrať... Niekoho to tak možno funguje. Svaly. Myslíš, že môžem nabrať nejaké bicepsy na dlaniach? No, určite. Nejaký pentaceps. Ceps? Ceps. Ceps. Aj ceps. Biceps, triceps, kvadraceps a na prstoch máš pentacepsy. Mhm, lebo ich je 5. Áno. Nie! Musíš to dať. No dobré, tak nič, ja som spadol tiež. Ja som bol rovno za tebou a spadol som. Tak to je skvelé. Zas, jak sa tam dostajeme, to bude... Dobre, teraz som skoro spadol. Skoro. Skoro. Hop, hop, hop. Ja ti verím. Hopa, hopa, hopa. Nice, počkaj. Musím trafiť tú vodu. No. Trafil som ju, yes. Fajne. Tak to je iná bomba. Jurko to dal za mňa. Inak toto tu ťahá proste. Ale to iba teraz. Celé Jumper 1 a 2 som ťahal ja.